A hneď cestou do práce nás čaká ďalšia dopravná špička. V číslach je to preprava elektrickou dopravou viac ako 50 000 a autobusovou viac ako 40 000 cestujúcich v raňajšej špičke. Za priemerný deň použije v Košiciach elektrickú dopravu viac ako 150 000 osôb a autobusovú viac ako 120 000. Sme však vždy pri cestovaní v uniforme dopravného podniku či v úlohe pasažiera vyspelými občanmi svojho mesta? Zdržme sa odpovede. Radšej sa len pozerajme. Smutnou útechou nám môže byť, že tieto obrázky nie sú len košickou špecialitou. Medzi tými, ktorí dlhé hodiny prepravujú cestujúcich v mestskej doprave, je 36 kolektívov súťažiacich o titul Brigáda socialistickej práce. Ako jeden z najlepších bol vyhodnotený kolektív súdružky Bugáľovej, v ktorom je 5 sprievodkýň. Medzi najlepšími vodičmi v súťaži Pracujem bez závad v elektrickej doprave sa umiestnil Jozef Žák. V autobusovej doprave je to šofér Štefan Gaľo. Všetky súťažiace kolektívy prejednávajú každú sťažnosť cestujúcich a zo všetkých síl sa snažia chyby odstrániť. Električky, autobusy, tak ako všetky zariadenia, potrebujú údržbu. O to sa stará niekoľko údržbárskych čiat.